ja ťa dvihnem. Snaž urobíme kompromis. Len počúvam sa. No púšť daj ako music. Padajú pri moj. Bo ma dvíhaš. Miro, púšť daj ako music, až také na to. Ja ťa vidím. Tancuj. Hej, ty. Tancuj. George. Kde ideš? Jozef. Poznám to asi nasledovanie. Kde? Ale nie. To je reč, to je ako za... A to kde? Kde je? Jožko! Jožko, kde je ten? Jak sa volá mačaj druhým menom? No. Jak sa volá mačaj druhým menom? Jozef. Jožko, vážne, kde je? Mladý pán, ako sa vám páči? Kto? Kamera? Bohu. Bohová, super! A tuto, mladý muž? Bohovo. Poďte. Počkaj, nemám nič. Áno, tuto. Ale manželka je moja. Ktorá? Tá tvoja. Tá prečo? To je pekná. No je. Za to som si ju bral. Ja ju videla, nejdeš. Ideme špivác. Ja som ju videla, pekná je. Hej. Kedy si ju videla? Vtedy raz vystupovala u nás na vlaku, ja som nastupovala. Jaj. Čudná. Hej. Ale vraj je taká vysoká, jak ja, mi sa dala ešte. 164 cm. Ja mám 165. No vidíš, ja o centimetr je menšie. No poď. A nie, sa mi zdala väčšia. Není väčšia. Vyššia. Kúkaj, jak uteka. Skúste sa vám baví veľký. Kde mám mladšie? Naspäť. No dobre, no. Kukičočka. Ale vy ste takí menší, vy sa mi nevojdete do záberu. A to akože mi funguje, keď je tam rek napísané? Nahráva. A to kde sa vypne? Kde sa to vypne? Ten gombok? No to tancuj. Hej! Čo? Kam ideš? Tancuj. Tancuj. Tak to má chyťa. Tancuj. Gašparko, poď sem. Haló! Gašparko, haló! No poď, budeme spievať. Poď, budeme spievať. Koho? Tam kto je? Aha, Mikuláš! Mikuláš! Pozri, tam je Mikuláš! Pán farár. Pán farár, nie. Uj, to nemôže džubať, pán farár.